Vlastne my sme spravili dve kopie. Jedna je pre teba a jedna je pre Gabriela. Čiže keď to celé vyberieš vonku, tak je to vlastne také to kazete. Ďakujem. E anche per te, cavolo. Per la litigata? Je to ináč viazané v talianskej koži, čiže je to, je to od sport24.sk. Tu vieš vonku. Je tam 50 vlastne mojich fotiek. A chceli by sme vlastne vedieť, že keď si budeš pozrieť tie fotky, že či si vlastne spomínaš na situácie, kedy boli fotené, a chceli by sme vedieť, že či si vtedy prežíval. To sme mali tiež prezentáciu koži a press conference pred turné. Áno. To si vlastne žltý dres, to bola tímová časovka. To som nemal na jeho týde. Spomínaš si teda na tieto udalosti? Ja som si spomínal, to nebolo ani tak dávno zase. Pýtajte sa na to 20 rokov. Tak by to bolo včera. To čo bolo? To ste pozerali, tam to bolo také tesné na cieľovej páske, myslím, že tam si bol prvý alebo druhý, teda to bola etapa. A tam sa potom strátil vtedy, pamätáš sa? Si išiel úplne dole medzi divákov a si nevedel nájsť karavan. Prvý dojem, aký máte z knihy, alebo aký máš z knihy? Prvý dojem. Páči sa ti? Očakával si, že to bude takéto pekné, keď si vedel, že nejakú knihu máš dostať, že to bude v takomto nejakom balení, viazaní, alebo si myslel, že to bude niečo menšie? No, ja som iba vedel, že sa rozpráva už od decembra o knihe, akurát nebol na to nikdy čas a konečne to vyšlo. Trošku zahapoval technika, než si pamätáš, si nám dovolil spraviť iba jednu fotku. Ale nefungoval blesk, sme to museli prefotiť vlastne na dvakrát. Toto bola posledná etapa, čo som vyhral a potom som spadol. Grazie. Ciao. Thank you.